Dobré ráno nám všetkým prajem. Chcel by som dnešné nedeľné bohoslužby začať čítaním textu, ktorý je zapísaný v prvej knihe Kroník alebo v prvej knihe Paralipomenon, 29. kapitola, 10. až 14. verš. Prosím, keby sme sa mohli postaviť k čítaniu. Dávid dobrorečil Hospodinovi pred celým shromaždením takto. Zvelebený buď Hospodin, Boh nášho pravca Izraela od vekov až na veky. Tvoja je, Hospodin, veľkosť, moc, dôstojnosť, sláva i veleba. Patrí ti všetko na nebi i na zemi. Tvoje je, Hospodin, kráľovstvo. Vypínaš sa nad všetkým ako hlava. Bohatstvo a česť sú od teba. Ty vládneš nad všetkým. V ruke máš silu a moc. Na tebe záleží, či urobíš niekoho veľkým a mocným. Teraz však, Bože náš, ďakujeme ti a chválime tvoje slávne meno. Ako to, že ja a môj ľud sme sa zmohli na toľké milodary. Keďže všetko od teba pochádza, dali sme ti vlastne z tvojho. Nebeský Oče, ďakujeme za to, že môžeme stáť na tomto mieste. Ďakujeme za to, že naozaj všetko je v tvojich rukách. Ty máš veľkosť, moc, dôstojnosť, slávu. Všetko je tvoje, všetko ti patrí. A ďakujeme za to, že z toho, čo ti patrí, dávaš aj nám. A tak prosím o to, aby si nám dnešný deň dal svoje požehnanie, aby sme mohli prežívať prácu Tvojho Svätého Ducha v našich srdciach, v našich životoch. Prosím o to, aby si menil naše životy tak, aby sme sa viacej podobali na Teba. A ďakujeme Ti za to, že môžeme prosiť a očakávať na to, že budeš aj s našimi blízkymi, s tými, ktorí sú nám milí a drahí, ktorí tu nemôžu byť. Prosím o to, aby si bol aj s nimi, aby si ich viedol, ochraňoval a dával im všetko to, čo potrebujú. Ďakujeme za tvoju lásku a tvoju milosť. Amen. Môžete sa posadiť a budeme spievať na začiatok našich bohoslúžieb pieseň 157 Túžim Pánovi svojmu sa podobať. Pieseň 157 Túžim Pánovi svojmu sa podobať. Thank you.
Bratia, sestry, milí priatelia, vy, ktorí ste tu, aj vy, ktorí nás sledujete, chcem nás na tomto mieste privítať dvomi slovami. Jedno je slovo, ktoré je v liste Filipenom Pavlom spomínané niekoľkokrát, a to je slovo radosť. Pavol v tomto liste píše: keby som bol aj obetovaný v službe vašej viery, radujem sa, aj vy sa radujte a spolu sa radujte so mnou. Potom na inom mieste v tomto liste píše: napokon, bratia moji, radujte sa v Pánovi, mňa to neunavuje písať vám o tom istom a vás to utvrdí. A zase na konci tohto listu je napísané: ustavične sa radujte v Pánovi, opakujem, radujte sa. My sme veľmi radi, že môžeme byť spolu, tešíme sa z toho, alebo prežívame radosť, tešíme sa z toho, že sme na týchto bohoslužbách, tešíme sa v živote z množstva iných vecí, ktoré zažívame, ktoré život prináša, alebo ktoré dostávame do nášho života. Takým príkladom môžu byť napríklad stretnutia počas prázdnin, ktoré sú častokrát iné ako tie počas bežného roka, pretože sa stretávame s ľuďmi, s ktorými sa bežne nestretávame. Sme radi, že ich vidíme a môžeme spolu komunikovať, dozvedieť sa niečo viac o nich. Ale na druhej strane sa nám niekedy môže zdať, že sa nemáme z čoho tešiť. Mnohí z nás a našich blízkych sú chorí, slabí, zažívame smrť, smútok v našich životoch. A do týchto situácií nám Pán Ježiš hovorí: pokoj vám. A toto sú dve výzvy, ktorými nás chcem dnes ráno privítať na tomto mieste. Radosť, hlavne radosť z toho, že môžeme byť spasení, že môžeme mať večný život v Pánovi Ježišovi Kristovi, a z toho, že naše mená sú zapísané v knihe života, a pokoj do situácií v našich životoch, s ktorými si nevieme ľahko, alebo nevieme vôbec sami poradiť. Čiže prajem vám aj radosť, aj pokoj, aby sme zažívali aj jedno, aj druhé v našich životoch. To, čo bolo v minulosti oznamované, že sa uskutoční, tak už skončilo. Skončil sa nám zborový tábor a sme veľmi radi, že tí, ktorí tam boli, sa mali dobre. Dohodli sme sa, že bude nejaký pozdrav zo zborového tábora. Neviem, kto to bude viesť, lebo momentálne tu ešte nemáme toho, kto by to mal viesť, ale prosím vás všetkých, poďte a odovzdajte nám to, čo ste si pripravili. Ani som nedúfala, že nás toľko bude z toho rodinného tábora. To mám vždycky rada, keď prídeme domov, že v nedeľu zhromaždení sme takí vyvoňaní, vymydlení, už všetky tie dymy a všetko to už sme zmyli. Takže pozrite sa, a to nie sme... Tak asi polovica je to. Toto, čo teraz tu nás vidíte. Takže sme veľmi radi, že sme sa mohli zúčastniť zborového tábora. Tak to na mňa prisklo, ja som bola najstaršia toho roku. Už Pálkovajo už nie je, tak teraz už ja som bola najstaršia. A boli s nami aj... A už prišla Katuš. Katuš, som to prevzala, nevadí. Lebo Katka je tá hlavná persona, ktorá to držala v hlave, organizovala veci, tie veci, ktoré nakoniec potom ani nie je vidieť, ale proste ten stroj funguje dobre, tak spolu s jej manželom Jankom dali tomu takú tú pečať, ale každý mal nejakú prácu, každý sa nejakým spôsobom zúčastnil, takže naozaj to bolo tímové dielo, že nikto tam nebol len tak, akože len si oddychovať. A čo bolo pozitívne, ja to tak vnímam, že boli s nami aj nové rodiny, ktoré síce ani nie sú z nášho zboru, ale proste nové kontakty, nové priateľstva, boli aj deti, tak priatelia našich detí s nami. A také, čo úplne najviac zarezonovalo vo všetkých nás, že bol s nami Zdenko Filip. A to ani vám neviem povedať, aké to bolo úžasné, že
každý sa zapojil do tej služby jemu a deti to tak vnímali, že on je súčasť toho všetkého a že je náš brat. A tak brali na ňo ohľad a boli takí veľmi milí k nemu všetky tie deti. A ja si myslím, že to je úžasná vec do ich života ďalšieho, že toto mohli zažiť, takúto skúsenosť. Takže my vám teraz zaspievame hymnu. Najprv Náš Pán, to nebola hymna, a druhá pieseň je hymna. Thank you.
vám všetkým za odovzdanie tohto pozdravu. Keď som vás videl vychádzať hore, tak som si povedal, alebo som si dal otázku, že či by nebolo lepšie, alebo jednoduchšie, keby my ostatní sme vyšli hore. Ale sme veľmi radi, že zborový tábor bol naozaj zborový, že tam boli ľudia z nášho zboru, aj ľudia, ktorí nechodia pravidelne medzi nás. Musím potvrdiť, že naozaj tam bola veľmi dobrá atmosféra, lebo sme tam boli s mojimi dvomi Martami jeden večer, takže bolo tam naozaj dobré a ja osobne chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zapojili do prípravy tohto tábora, pretože tentokrát to bolo bez kazateľa, bolo to iba na nás, na členoch, takže veľmi ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili do prípravy organizácie a do toho, aby celý tábor mohol prebiehať tak, ako bolo plánované. Za chvíľu budeme počuť slovo, ktoré má pre nás pripravené brat kazateľ Stano Baláš, ale skôr ako príde sem hore, tak budeme čítať text, ktorý je k tejto kázni. Je zapísaný v Evanjeliu podľa Matúša, 7. kapitola, 15. až 23. verš. K čítaniu sa môžeme postaviť. Tento text je nadpísaný nadpisom, že výstraha pred falošnými prorokmi. Varujte sa falošných prorokov, ktorí prichádzajú k vám vo účom ruchu, ale vo vnútri sú draví vlci. Po ovoci ich poznáte ich. Či oberajú strnia hrozno, alebo zbodľačia figy? Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie, ale planý strom rodí zlé ovocie. Nemôže dobrý strom donášať zlé ovocie, ani planý strom donášať dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Tak teda po ovoci poznáte ich. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do kráľovstva nebeského, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca nebeského. Mnohí mi povedia v onen deň, Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a či sme nevyháňali démonov v Tvojom mene a či sme ne... Pozdravujem vás všetky skrze Pána Ježiša Krista a prajem Bože požehnanie. A hlavne, aby sme mali otvorené naše duchovné zmysly pre počutie Božieho slova. Bratia, sestry, keď som si prečítal tento text Božieho slova, tak vždy doteraz, keď som ho čítal, tak ako prvé ma napadlo, kto sú tí falošní proroci? A viete, čo ma napadlo teraz ako prvé? Napadla ma jediná otázka. Aké je ovocie môjho života? Aké je ovocie tvojho života? Viete, keď prechádzame nejakým ťažkým obdobím, teraz máme za sebou naozaj ťažké obdobia, ideme do ťažkého obdobia a človek sa neraz zamyslí nad svojim životom, pozrie sa dozadu na svoj život, aký bol, čo dosiahol, alebo keď sme na nejakom pohrebe a tam sa spomína ten človek, ktorý zomrel, spomínajú sa jeho skutky, čo všetko urobil, tak človek naozaj sa zamyslí nad tým, nad svojim životom. Ja som nieraz stretol ľudí, ktorým keď som svedčil a tí mi povedia, že vieš, brat kazateľ, áno, pekne hovoríš, ale vieš, keď ja sa pozriem na ľudí, ktorí žijú v cirkvi, tak proste ja som veľmi sklamaný. Keď sa pozriem na ich život, tak je úplne iný, než to, čo vlastne hovoria. A tu sa tiež hovorí o ovoci, ako o poznávacom znamení pre tých, ktorí patria Pánu Ježišovi, ktorí sú jeho, ktorí majú s ním osobný vzťah. Títo ľudia prinášajú dobré ovocie. Oni sú užitoční pred Pánom. Vieme, že o blahoslavenom mužovi v prvom žalme sa píše niečo tak nádherné. Vieme, že o ňom sa hovorí, že neustále premýšľal o Božom slove. Proste ten človek žil s Pánom Bohom, žil jeho slovom, to slovo ho naplňalo a tam sa o ňom hovorí nádherná vec. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie a jeho lístie nevedne. A všetko, čo robí, sa vydarí. A potom, ako
taký protipol, protiklad tomu sú bezbožníci. Viete, to nie sú ľudia, ktorí nikdy nepočuli o Pánu Bohu, ktorí ho nepoznali, ale to sú ľudia, ktorí poznali Pána Boha, poznali Božie slovo, ale podľa neho nežijú. A o nich sa hovorí, nie tak bezbožníci, ale sú ako plevy, ktoré vietor rozvieva. A preto neobstoja bezbožníci na súde, ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých. To je veľmi vážne slovo. A je to také varovanie pre každého z nás. Aký je môj a tvoj život? Aké prinášame ovocie pred našim Pánom? Pre mňa je zvláštne, že mnohí ľudia robia úžasné veci. Častokrát sú to aj neveriaci a robia rôznu diakoniu, rôznu službu a pomáhajú ľuďom a podobne. Ale ako sa na to pozerá Pán Boh? Ako raz hodnotí ich život? Tu sme si čítali o nejakých ľuďoch, ktorí sú falošní. Čo pre vás znamená, keď vám niekto povie, že niekto je falošný? Chceli by ste mať takého človeka vo svojej blízkosti, ktorý je falošný? Ktorý sa pretvaruje, ktorý je úplne iný, než sa tvári? Najjednoduchšie môžeme povedať, že je to človek, ktorý je nepravý alebo nepravdivý. Taký môže byť napríklad aj peniaz. Chceli by ste mať vo svojej peňaženke alebo vo svojej kapse falošný peniaz? Viete, ja vždy, keď potrebujem zmeniť peniaze v nejakej zmenárni a potom mi dajú peniaze, tak mám taký divný pocit, a čo ak mi dali aj nejaký falošný peniaz? Čo keď to nie je pravé? Áno, je to vždy veľmi nepríjemné mať pri sebe niečo falošné. A Pán Ježiš, vlastne predstavte si, nás varuje práve pre takýmito ľuďmi. Lebo takíto ľudia sa nájdú aj v cirkvi. Vieme, že keď sa hovorí podobenstvo, keď hovorí podobenstvo o kúkoli, tie jeho sluhovia sa čudujú, Pane, ako sa tam vzal kúkol na tom poli? Veď sme nesadili kúkol, sadili sme pšenicu. A títo ľudia vedia skutočne napáchať veľké škody. A človek sa až diví a nechápe to. Ale pozrime sa ešte bližšie, čo to znamená byť falošný. Viete, Pán Ježiš to veľmi často používa, tento výraz, aj Biblia, či už sú to falošné slova, falošné svedectvo, falošný svedok, falošná váha, falošný zárobok, falošná prísaha, falošní proroci, falošní učitelia, falošní apoštolovia, falošní bratia, falošné dôvody. Tak čo to znamená faloš alebo falošný? No faloš v starej zmluve má ten istý význam ako nepravda, lož, klamstvo, zavádzanie alebo zvádzanie. A byť falošný sa prejavuje tak, že taký človek je vlastne vnútorne rozpoltený, rozdelený. Vnútorne rozdelená duša. Je rozdvojeného srdca. Ťahá ho to na dve strany. O tom hovorí aj Žalm 12, keď sa hovorí, pomáhaj Hospodine, bo niet už zbožného. Vymizli verný medzi ľuďmi. Klamstvo hovorí jeden druhému, úlistnými perami, dvojitým srdcom vravia. Nech Hospodin vykynoží všetky úlistné pery. Jazyk, čo velikášsky vraví. To je Žalm 12, 1. až 3. verš. Teda na jednej strane títo ľudia sa tvária, že prináležia Pánu Bohu, že mu slúžia. Zvlášť sa k nemu hlásia jazykom, vyhlasujú nádherné slova, nádherné reči, možno chvália Pána Boha, majú rôzne zbožné prejavy. Vieme, že o zákonníkoch a farizeoch sa hovorilo, že boli falošní a pokryteckí. Oni mnohé veci robili len preto, aby ich ľudia videli, aby ich ľudia oslavovali.
ale vo vnútri boli úplne iní. Vieme, čo o nich hovorí Pán Ježiš. Čo všetko, aké hrozné veci sa nachádzali v ich vnútri. Čo keby dnes niekto pozrel do vášho srdca, do vášho vnútra. Čo by tam uvidel? Áno, život neraz svedčí o niečom inom u týchto ľudí a na druhú stranu ich to ťaha do sveta, žijú v hriechu, páchajú hriech a rôznu neprávosť, možno ju len tolerujú a vôbec im nevadí a povedia, a dobre, v pohode. A Pán Ježiš hovorí tiež niečo podobné, keď hovorí, nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Kde sa tiež hovorí o rozdvojení osobnosti človeka, o istom falošnom si počínaní, oklamávaní samého seba. Vieme, že niečo podobné hovorí aj Jakub v prvej kapitole, kde hovorí o tom istom. Keď sa človek pozrie do zrkadla a vidí naozaj, aký je v skutočnosti, a čo robí potom? Rýchlo odíde a zabudne, aký je. Ako keby to nikdy nevidel. A Božie slovo hovorí jasne, že každý, kto je rozdvojeného srdca, proste neobstojí pred Pánom Bohom. Raz úplne padne. Zrúti sa celý jeho život ako taký domček z kara. Proste taký človek nemá budúcnosť. Nemá žiadnu nádej. Lebo falošnosť a vietor sú dvojníci. Hovorí prorok Ozeáš 12.2. A tu sme si tiež v tom prvom žalme čítali, že bezbožníci sú ako čo? Ako plevy, ktoré rozvieva vietor. Vietor je s nimi spojený, neoddeliteľne. A v takom človeku nie je ani ducha Božieho, ktorý by ho nejako upevňoval, dával mu novú sílu k životu, ukazoval mu smer. Ale byť falošný znamená aj, že človek vlastne zrazuje sám seba. Zapredáva svoju vlastnú dušu. Niektoré texty v Božom slove hovoria o oklamávaní samého seba. On sám seba klame, že je s ním všetko v poriadku, ale v skutočnosti nie je. Žije falošne. Falošným spôsobom života. Žije v márnosti. A prorok Jeremiáš o takýchto ľuďoch hovorí, môj ľud, ver, zabudol na mňa. Ničomným božikom kadia. Ty ich však doviedli k pádu na ich cestách, na odvekých chodníkoch, aby chodili postrannými chodníkmi neupravenou cestou, aby zmenili svoju krajinu na púšť, na večný výsmech. Teda takto dopadli títo ľudia. Také ich dielo. Stane im sa to všetko vlastne ich pričinením. Takto toto oni napracovali. A potom zase prorok Izaiáš hovorí o takýchto ľuďoch, dúfajú v ničotu, rozprávajú daromnosti, počnú trápenie a porodia skazu. Vysedia v reteniče vajcia. Kto zje z ich vajec, ten človek zomrie. To je Izaiáš 59, 4 až 5. A na niektorých miestach v Božom slove je falos totožne nás riecho. Lebo aj hriech vlastne rozdvojuje dušu. Človek by aj chcel by slúžiť Pánu Bohu, ale nemôže. Hriech ho vzdialuje od Pána Boha. A je stále ďalej a ďalej. Pomínam si jednu dievčinu, ktorá prišla do zboru a bola tak zapálená. Mala za sebou pohnutú minulosť, obrátila sa, slúžila Pánu Bohu. A potom odrazu chodila aj na biblické, na všetky zhromáždenia, bola s tým nadšená, počúvala Božie slovo. A potom odrazu neprišla raz, druhýkrát, prišla len občas. A keď som jej hovoril, prečo nechodí, tak hovorí, že má veľa roboty, veľa povinností, že nestíha, nevládze. A nedávno som počul, že má veľké problémy. Že dokonca sa vyjadrila, že sa bojí, že odišla od Pána Boha. Áno, ono to niekde začína. A potom je postupnosť. Človek sa stále viac a viac vzdialuje Pánu Bohu. Viete, v našom prípade ide o falošných prorokov. Koho tým vlastne Pán Ježiš myslí? To je falošný prorok.
My, ako som hovoril, sa častokrát obzeráme okolo seba, možno pozeráme sa na nejakých ľudí, ktorí sú v nejakej službe, ktorí sú vyššie postavení a podobne, možno kazatelia, alebo biskupy, alebo nejakí iní pracovníci. A je to vlastne taký prorok, ktorý hlása niečo, niečo, na čo sa nedá vôbec spoľahnúť. Nehlása Božie slovo. Nehlása Božiu vôľu. Vieme, že na Božie slovo sa dá vždy spoľahnúť. Vieme, že pán Ježiš hovorí o zákonníkoch a farizejoch, keď hovorí o nich, že sú, akí sú. A čo hovorí ľuďom o nich? Že to, čo hovoria, podľa toho robte. Podľa toho robte. Toto je Božie slovo. Toto si všímajte. Ale nie podľa toho, čo oni robia, ako žijú. Prorok Zachariáš hovorí, ako to vyzerá tam, kde sú vlastne falošní proroci. Lebo terafín hovoria klam a vešci vidia lož. Prázdne sny zvestujú. Márnosťou utešujú, preto putujú preč ako stádo. Trú biedu, lebo nie pastiera. Kvôli pastierom splanul môj hnev a vodcov stáda potrestám. Hovorí prorok Zachariáš 10, 2 až 3. Bratia, sestri, ešte aj by bolo dobré si všimnúť, čo bol vlastne úlohou pastierov. Hebrejský prorokov. Hebrejský náby, ktoré je odvodené od slovesa, ktorého jeden tvar znamená aj počínať si potrlo, respektíve chovať sa tak zvláštne, ináč ako všetci ostatní. Ľudia si to hneď všimnú a čo je to za človeka, čo to robí, ako sa správa. A úlohou prorokov bolo vždy prehlasovať a zvestovať Božiu vôľu. Respektíve hovoriť v mene niekoho, mene Pána Boha. Takže ide vlastne o tlmočníkov Božej vôle pre Boží ľud. Proste prorok zvestuje Božie slovo, ktoré mu sám Pán zjavil. Je sprostredkovateľom Božieho slova. Toho, čo aj sám prijal. Viete, ja častokrát, keď sa pripravujem na kázeň a na Božie slovo, tak v prvom rade to Božie slovo musí mňa osloviť. Musí prehovoriť ku mne. Až potom môžem niečo odovzdať. Bez toho to nejde. Bratia, sestry, neviem, či si to už trochu uvedomujeme, rozumieme tomu, prečo vlastne Pán Ježiš prirovnáva svojich učeníkov k prorokom. Aj na jeho učeníkov sa budú pozerať, ako kedysi sa pozerali na prorokov. Ako na takých, ktorí sa správajú veľmi zvláštne. Sú iní ako ostatní. Sú iní ako je tento svet. Vybočujú istého rámca, ktorý je zaužívaný v tomto svete. Jeho učeníci, respektíve ich život, bude veľmi divný tomuto svetu. A nečudo, že sa potom stretnú aj s nepochopením zo strany tohto sveta a aj s prenasledovaním. Viem, že v tomto svete nevedia pochopiť mnohé veci, ktoré Božie slovo a Biblia nazýva hriechom, tak tento svet začína tolerovať. Dokonca ich vyvyšuje, vyzdvihuje. Tu je to bežné, normálne. A Pán Ježiš hovorí, blahoslavení ste, keď vás hanobia a prenasledujú a lúhajú na vás všetko zlé pre mňa. Radujte sa a veselte sa, pretože vaša odplata je hojná v nebesiach. Veď tak prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Áno, toto zažívali kedysi aj proroci. Boží mužovia. A Pán Ježiš ich prirovnáva k nám. Alebo nás prirovnáva k ním. A potom je tu ešte ďalšia podobnosť. Aj úlohou učeníkov je vlastne presne to isté, čo bolo úlohou prorokov. Zvestovať Božie slovo. Zvestovať a tlmočiť Božiu vôľu. A Pán Ježiš svojim učeníkom priamo až prikazuje, choďte po celom svete, kážte evanjelium všetkému stvoreniu. Aj od ich zvesti
Božieho posolstva závisí vlastne budúcnosť ľudí tohto sveta. Ak im to oni nepovedia, ak im to oni nebudú zvestovať, tak kto? Kto? Vieme, že tento svet sa rúti do záhuby. Nemá nádej. Nemá budúcnosť. A potrebuje počuť Božie slovo, evanjelium, záchranu, spásu. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Ale kto neuverí, bude odsúdený. Ak sa rozhodnú tí ľudia neprijať Božie slovo, je to už len na nich. Ale mnohí to príjmu a budú zachránení. Teda aj tu vidíme, že úlohou prorokov, alebo úloha prorokov pre tento svet je skutočne mimoriadne dôležitá. Oni sú naozaj, jak Pán Ježiš hovorí, že vy ste svetlo sveta. Vy ste sol zeme. Vás tento svet mimoriadne potrebuje. Bez vás nemôže byť. Bratia, sestry, ale Pán Ježiš varuje pred ľuďmi, ktorí iba predstierajú, že sú proroci. Oni sú falošní proroci. A o to viac vlastne sú nebezpeční pre svoje okolie. A v čom je vlastne ich nebezpečenstvo? Alebo nebezpečnosť? Ktorí prichádzajú k vám v ovčom rúchu, ale vo vnútri sú draví vlci. Na prvý pohľad sa zdá, že títo ľudia sú pre svoje okolie mimoriadne užitoční. Tak ako bola ovca, ktorá vieme, čo všetko dávala, aké výborné veci a dáva. A dnes, keď niekde deti uvidia ovce, tak ovečky sú úplne nadšené. Ale je hrozné, ak niekto prichádza len ovčom ruch, ale vo vnútri je úplne iný. Vieme, že aj Pán Ježiš je prirovnávaný baránkovi, ktorý je pokorný, nevinný, krotký a tichý. Ale títo ľudia sú takí len navonok. Vo vnútri sú práve opační. Sú naozaj ako dravé šelmy, ako vodci. Aj o Božom nepriateľovi je napísané, váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľada, koho by zožral. Tak aj títo ľudia, falošní proroci, sú mimoriadne nebezpeční pre svoje okolie. Zvlášť pre Boží ľud. Oni nahrávajú Božiemu nepriateľovi, diablovi. Spôsobujú rozklad, spôsobujú nepokoj v Božom ľude a tí, ktorí sa im padnú do ich pazúrov, tak sa stávajú ľahkou korisťou toho zlého. Mnohí povedia, a vedia, som urobil to, čo mi ten radil. Ale ako rozpoznať tých ľudí? Pán Ježiš hovorí, po ovoci ich poznáte. Je už skoro jeseň, čas oberačiek, zberu úrody. Keď sme boli s Andrejkou v Pribiline, tak už dozrievalo kadejaké ovocie a najprv to boli drobné, rýbezle, egreše a kadečo iné. Z toho sme si všetkého nazbierali. A každý zahradkár vie, kde má aké ovocie, akú úrodu hľadať. Isté v trni nebude hľadať hrozno. Minule dávali, že už začína dozrievať aj hrozno. Predčasne, lebo je obrovské sucho, nie je voda. A nebude hľadať v bodľači figy. Áno, hľadať ich tam, to by bol úplný nezmysel. To dá rozum. A podobne je to aj v ovocnom sade. Dobrý strom donáša dobré ovocie a zlý zlé. Očakávať niečo iné by bola hlúposť. A predsa v tej duchovnej oblasti si mnohí ľudia nahovárajú, že to funguje, že je to v pohode. Že aj falošný prorok môže byť užitočný pre kráľovstvo Božie, pre Boží ľud. Ale Pán Ježiš hovorí jednoznačne, každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Tak buď teda po ovoci ich poznáte. Áno, takto sa prejavuje falošnosť alebo pretvárka, pokrytečnosť
týchto ľudí, že nie sú tými, za ktorých sa vydávajú. Ale aké ovocie tu má Pán Ježiš na mysli? My si častokrát za ovocím predstavíme dobré skutky, čo človek všetko vykonal a podobne. Ale apoštol Pavel v liste Galackým hovorí aj o ovoci Ducha Svätého. A tam hovorí, že je to láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Bolo zvláštne, že pred istým časom, keď stalo sa mi, že nejaký brat na mňa vyskočil v zbore a niečo mi svoje povedal, hej, a potom prišiel za mnou ďalší brat a hovorí, toto si si nechal líbiť, to není možné. To si ma sklamal. Ja som myslel, že sa na ňom vyskočíš a svoje mu povieš a že to tak nenecháš. Ale je toto ovocie Ducha Svätého? A potom apoštol Pavel dodáva, ak duchom žijeme, aj obcujme alebo kráčajme podľa ducha. Viete, mnohí ľudia, ktorí žijú svetom, tak si predstavujú, že to musí aj v cirkvi fungovať ako vo svete. Toto si nemôžem nechať. Ja mu svoje poviem. Ja sa ohradím. Ja som autorita. Teda toto ovocie sa musí prejaviť aj na našom živote. Bez toho to nejde. Ja sa pýtam, čo ja vnášam do spoločenstva Božieho ľudu? Aké ovocie tam vykazujem? Všetci musia vidieť, komu sme uverili a komu patríme. Ako hovorí aj Ján, ale je tu ešte iné ovocie. Apoštol Pavel hovorí o skutkoch tela, aj to sa prejavuje častokrát. A to je vlastne pravým opakom ovocia Ducha Svätého. A to je cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, zmyselnosť, modloslužba, čarodejníctvo, nepriateľstva, svár, nenávisť, hnev, zvady, rozbroje, roztržky, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a im podobné. Viete, mnohí ľudia si myslia, že keď niečo z toho sa prejavuje v ich živote, že to nevadí, že to je v pohode. Že je to normálne. Veď v tomto svete sa to bežne tak robí. Apoštol Pavel dodáva, o týchto vám vopred hovorím, ako som už prv povedal, že tí, čo pášu takéto veci, a teraz pozor, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Bratia, sestri, práve tu si musíme povedať, čím sú vlastne charakteristickí títo falošní proroci. Oni sú ako keby rozdvojené osobnosti. Ťahá ich to na obidve strany. Oni by aj chceli, ale ťahá ich to do sveta. Svet im je bližší. Na jednej strane sa hlásia k Pánu Ježišovi, možno na ňo volajú, Páne, Páne! Či v modlitbe, alebo pri inej príležitosti, mnohí možno spievajú v pevokole, slúžia v mnohých iných službách, na prvý pohľad sa zdá, že nie je úprimnejších kresťanov, a ešte aká silná je ich viera, v tomto prípade, čo hovorí Pán Ježiš, aké veľké veci činili, prorokovali, vyhaňali démonov, činili mnohé veľké divy. To sú úžasné veci, mimoriadne veci. Povedal by som špeciálne služby, ktoré nerobí len tak niekto. Niekto by povedal, keď niekto robí takéto veci, tak nie je možné, aby nepatril Pánu Ježišovi. Aby nebol jeho. A čo ešte zvláštnejšie, že oni hovoria, že to robili v mene Ježiš. A Pán Ježiš musí o nich na poslednom súde povedať a vyznať, nikdy som vás neznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Pred týždňom tu kázal brat kazateľ Tomáš Valchář a hovoril, čo povedal Pán Ježiš, keď ho chceli vlastne odvolať jeho matka a jeho bratia. Moja rodina sú kto?
a začal menovať tých, čo tam stáli. A hovorí, tí, ktorí činia vôľu môjho Otca nebeského. Oni, keď sa hlásili k Pánu Ježišovi, títo ľudia, i keď robili úžasné veci, ich srdce bolo naklonené k životu v tomto svete. Žili tak, ako tento svet. Ich život sa nijako nelíšil od života ľudí v tomto svete a pachali kadejakú neprávosť. Alebo ju aspoň neodsúdili. Neboli ozajstnými učeníkmi Pána Ježiša. Neboli tými pravými prorokmi. A na ich živote sa nijako neprejavilo ovocie Ducha Svätého, ale prejavili sa skutky tela. A nakoniec, aj taký bude koniec týchto falošných prorokov. Na Božom súde neobstoja, ale úplne padnú. Ako hovorí apoštol Pavel a aj Pán Ježiš, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Bratia, sestri, tak tieto slova Pána Ježiša sú vlastne takým veľmi vážnym varovaním pre každého z nás. Mohli by sme povedať, nie každý, kto sa len hlási k Pánu Ježišovi, nie každý, kto chodí do zhromáždenia, nie každý, kto sa tvári pobožne, zbožne, možno sedí v prvej rade a bije sa v prsia, že ako verne slúži Pánu Bohu, možno aj volá Pane, Pane, ale tu je dôležité čosi úplne iné. Mať s ním ozajstný vzťah. Dennodenne. Žiť s Pánom. Ako hovorí apoštol Pavel, chodiť duchom. Abo podľa ducha. Apoštol Jan hovorí, potom poznávame, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí, znám ho, ale nezachováva jeho prikázanie, je luhár. A nie je v ňom pravdy. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom sa láska Božia stala opravdu dokonalou. A potom poznávame, že sme v ňom. Kto hovorí, že zostáva v ňom, má žiť tak, ako žil on. A Pán Ježiš to krásne vyjadril v tom podobenstve o farizeovi a publikánovi. Všetci to veľmi dobre poznáme. Farizej si myslel, že on má skutočne ozajstný vzťah s Pánom Bohom, a že Pán Boh ho raz uzná za spravodlivého, nikto nesmie o tom ani zapochybovať, ani on nepochyboval o tom, a tváril sa veľmi zbožne, ešte aj to, ako sa modlil, mnohí by povedali, že to bola taká vzorová modlitba zbožného človeka. A viete, čo Pán Ježiš nakoniec musí o ňom povedať? Že sa modlil v sebe, alebo k sebe. Jeho modlitba nesmerovala k Bohu. Toto nebol ozajstný vzťah s Pánom Bohom. I keď robil toľko vecí pre Pána Boha, ja tomu kľudne verím, že toto všetko, čo menoval, že to naozaj robil. Ja som stretol ľudí, ktorí robia úžasné veci, rôznu diakóniu, rôznu službu, ale keď som ich bližšie spoznal, a stále si myslia, že to nie je dostatočné, že ešte viac by sa malo robiť. A keď som ich bližšie spoznal, tak som vlastne pochopil, že títo ľudia to robia pokrytecky. Oni chcú vlastne dokázať Pánu Bohu, že sú ho hodní a že si zaslúžia kráľovstvo nebeské. A to je na tomto najsmutnejšie. Sice tento človek, o ktorom hovoril Pán Ježiš, nerobil také úžasné veci, ako tí, o ktorých sme si čítali, nevyháňal démonov a mnohé iné veci, ale snažil sa žiť naozaj spravodlivo, čestne, zbožne. Postil sa, dával desiatky a podobne, ako to robia aj mnohí kresťania. A predsa to nestačilo. Predsa mu to nič neprospelo. Za to publikán, ktorý stial zďaleka, možno sedel kdesi vzadu, nikto si ho ani nevšímal, nechcel ani oči pozdvihnúť k nebu. Zrejme ho Duch Svätý obviňoval z hriechov. A tento človek sa bil v prsia a hovoril, Bože, buď milostivý mne hriešnému. Tento človek mal ozajstný vzťah s Pánom Bohom. On sa s ním naozaj rozpráva.
On vedel, ako to s ním vyzerá. A pán Ježiš hovorí, tento odišiel do svojho domu ospravedlnený a nie tamten. Áno, ten, tu je rozhodujúce mať ozajstný vzťah s pánom Ježišom. A to sa musí prejaviť na našom živote. To vôjde do kráľovstva nebeského. To činí vôľu môjho Otca nebeského. Ten je aj rodinou pána Ježiša. Je Božou rodinou. A to je rozhodujúce pred Božou tvárou. A nie to, aké robím veľké veci, ušľachtilé veci, za ktoré som možno aj hrdý. Chcem, aby ma ľudia videli, ocenili to, aj samozrejme aj pán Boh. Títo ľudia nikdy nevedia povedať, neužitoční sluhovia sme. A pán Ježiš hovorí, kto bude veľkým v kráľovstve Božom. Nie ten farizej, ale ten publikán. A apoštol Ján hovorí o tom istom, v tom istom duchu a kladie dôraz na osobný vzťah s pánom Ježišom. A hovorí, dietky moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili. A keby niekto zhrešil, áno, aj to sa stane, nechcene, niekedy človek zhreší a človeku sa občas podarí padnúť do hriechu, ale nie je všetko stratené. Hovorí, máme prímluvcu Otca Ježiša Krista, spravodlivého. On je obeťou zmierenia za naše hriechy a nielen za naše, ale aj za hriechy celého sveta. A chcem ti povedať, pán Ježiš Kristus zomrel aj za tvoj hriech. Aj ty môžeš dnes k nemu pristupovať taký, aký si. A volať tak, ako kedysi volal aj ten publikán, Bože, buď milostivý mne hriešnému. Aj ty máš istotu, že pán vypočuje aj tvoje volanie. Si pozvaný k nemu, si pozvaný do jeho tesnej blízkosti. Ja sa chcem spýtať, máš dnes istotu večného života? Máš istotu, že pôjdeš raz do neba? Ja som tento týždeň, keď som išiel po ulici a videl som tam stať zaparkované rôzne autá, tak som pozeral na nich, keď som prechádzal tade. A odrazu som videl jedno auto a malo tam rybičku. To nie je nič nezvyčajné. Videl som veľa aut s rybičkami a počul som častokrát, že aj neveriaci si kúpia od veriaceho tú rybičku a nevie ju dať dole, tak ju tam má. Ale tu bolo zaujímavé to, že ten človek mal pod tou rybičkou napísané, viete čo? Som na ceste do neba. Chcem sa ťa opýtať, máš istotu, že si dnes na ceste do neba? Amen.
vypočujeme si záverečné požehnanie. A milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého nech je so všetkými nami. Amen.